Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia, šach. Po dlhšom čase sa vraciam k šachu, pretože minulý diel som dokonca nedokončil. Nedokončil som jeho nahrávanie, ani som to video nezverejnil, pretože hneď na úvod som urobil chybu, školácku chybu, a potom sa mi nepodarilo dokonca vyriešiť ani úlohu, ktorú som mal chybnú v minulej lekcii, tak ma to tak naštvalo, že som všetko vymazal. Dúfam, že v tomto dieli to bude lepšie. Takže dajme sa do práce. Štart. No a ukážeme si najskôr tú chybu z minulej lekcie, školácku chybu. Je 6 hodín. Tak. Tu bolo správnym riešením zatieť toho jazdca. Prišiel tento ťah. A mal som zahrať dámu na G3. No a to je všetko. Tu máme ešte ďalšie ťahy. Takže túto úlohu som nevyriešil. Vraciam sa späť. Takže som čierny. Mám väžu a dve ľahké figury. Super má väžu a tiež dve ľahké figury. Visí mi tento strelec na E6. Super má vo väzbe strelca na G1. Treba nájsť niečo zaujímavé. Zatiaľ nič nevidím. Treba nejakú hrozbu, pretože treba vyriešiť osud tohto strelca na E6. Táto väža nie je na voľnom stĺpci. Biela väža je o mnoho aktívnejšia. Hrozí tu vidlička. Jazdec na C4. Ak sa rozhodne biely, že si zachráni dámu, tak potom príde o väžu. Nemal by s tou vidličkou byť žiadny problém, tak ju zahrám. Teraz musím najskôr vymeniť dámy, až potom si zobrať tú väžu. Takže beriem dámu a až teraz väžu. Tak toto som potreboval na úvod správne riešenie. Môj rekord bol toto elo 1547. Som ešte 3 body pod týmto glikom, pretože 6 tempo používa nie elo rating, ale gliko rating. Som bielý, mám dve veže, dámu, super, má dve veže, dámu. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Mám pešiaka na F6, ktorý by mohol zohrať dôležitú úlohu. Prvé, čo mi napadá, je ťah dáma na H6, hrozí mat na G7. Lenže
čierny mi medzi tým môže toho pešiaka vziať. No a hrozba sa rozplynie. Dá sa nejako zabrániť tomu, aby mi tá veža nevzala toho pešiaka. A keby som zahral dáma na H6, čierny odpovie veža na F6. Ja mu môžem tú vežu vziať mojou vežou. On ma zoberie dámou. A čo ďalej? Čo zahrať? Okrem toho ťahu dáma na H6 zatiaľ nič nevidím. Vyzerá to skôr, že ten pešiak na F6 mi prekáža ako pomáha. Ťah veža na E7. Prináša mi niečo zaujímavé. Nevyzerá to tak. A čo keby som najskôr odlakal dámu, aby nekryla tú väžu. Ťahom D5. Čierny mi buď toho pešiaka zoberie, alebo s tou dámou niekde ustúpi. Dajme tomu, že mi toho pešiaka zoberie. A potom, keď zahrám dáma na H6, čierny mi stále môže vziať toho pešiaka na F6, lenže tú väžu už nebude mať krytú. Tak vyzerá to tak, že by to mohlo byť to riešenie, pretože dáma má obmedzenú možnosť pohybu po tejto horizontále, po šiestom riadku. A nejako nemôže ustúpiť tak, aby tento bod kryla. Nemôže mi vziať ani pešiaka na C3, mám to kryté vežou. Takže D5. Dáma na H6. Nejaký medziťah tu nevidím. Jedine obe dámy. No, samozrejme obeť veže. Na to som na chvíľu zabudol. Môžem si dovoliť tú vežu vziať. Ak mi dá čierny šach dámov, môžem sa vrátiť vežou. Dobre. Mám rekord, takže dúfam, že najhoršie je za mňou. Mal som vo zvyku pozerať si minulé chyby, ale nechám to tak, budem si pozerať chyby iba, ktoré začínajú v tomto kopci. Zatiaľ som našťastie bez chyby. Takže úloha číslo 3. Mám vežu dámu. Super, má tiež vežu dámu. Mám tohto pešiaka, pokročilého na A6, ale je napadnutý dvomi ťažkými figurami čierneho. Tak
čo zahrám. Toho pešiaka asi nezachránim. Nevidím, ako by to bolo možné. Môžem dať šach. Buď vežou alebo dámou. Otázkou je, čo zahrať po ústupe kráľa na pole H7. Takže dajme tomu veža na E8. Ústup kráľa na H7. No potom by som mohol si toho pešiaka na A6 zachrániť ťahom veža na A8. No ale stále som nič nezískal. Žiadny materiál. A ako tým pešiakom potom postupovať, keď mu obidve polia blokujú vlastné figúry. Dámu by som potom mohol ísť na B7. Pešiakom postúpiť. No, nič iné mi nenapadá. Čierny král má výfuk. Takže keby bol pešiak ešte na H7, tak by hrozil mat. Len keď ja to vežou odídem, mne zase hrozí útok čierneho. Sice mám to kryté dámou. Takže môžem si asi dovoliť ten ťah. Veža na E8. Ústup kráľa. Veža by sa mohla teda presunúť na tú A8. Čierny by mi mohol, dajme tomu, dať šach dámou z pola A8. Ustúpim. Môžem ísť zobrať potom pešiaka na F2. Bude tam mať určitú protihru. Ale ja hrozím postavením dámy. A nejaký niečo iné tu zahrať nemám ako. Tak idem veža na E8. Nie. Dáma na B8. Tým si uvoľním poličko A7. A vidlička. Takže niekedy sa môže ukázať výfuk nevýhodný. No. Myslím, že som si nepovedal, že táto veža nie je krytá. A tak ma potom... Tak som potom neprišiel na to, že či sa to dá nejako využiť. No, porušil som moje vlastné pravidlá a hneď sa mi to vypomstilo. Stále som v pluse, ale nemám rekord. Pokračujem ďalej. Som bielý, mám vežu strelca, super ma tiež vežu strelca. Všetko je pokryté. Super, nemá krytú žiadnu figuru. Tak nie, že všetko je pokryté, ale nič nevisí. Tak to je presný pojem.
Keď je málo figur, tak sa oplatí zaútočiť na nejakú. Škoda, že je tento strelec černopolný a ja mám bielopolného. Keby som dal šach, tým dám toho strelca do väzby. Bielý ho musí pokryť. Keby ho pokryl ťahom kráľ na C8, mohol by som mu dať šach, ale môže sa presunúť na pole kráľ na C7. Tu mám toho pešiaka. Tak vyzerá to, že by som sa mal pokúsiť získať toho strelca na D8. Tak prvý ťah musí byť veža na G8, aby som dal toho strelca do väzby. No a potom podľa odpovede čierneho, ten musí zahrať buď kráľ na C8 alebo kráľ na C7. Zahrám buď strelec na G4 alebo D6. Takže dávam strelca do väzby. A teraz zahrám tento ťah D6. Ako ma čierny zoberie, prichádza o jazdca, prichádza o strelca. A ako ma nezoberie, tak dám ešte ten šach so strelcom. Takže D6 a získavam strelca. Dobre, ešte mám asi 4 minúty, ďalší, alebo pokúsim sa dostať na 5 vyriešených úloh. Dáma, dvojica strelcov, super, dáma, dvojica strelcov, som bielý. Kráľ je troška zvláštne postavený medzi dámou a strelcom. Tak nikomu nič nevisí. Všetko je dokonca pokryté. Môžem dať šach dámov z pola E3. Čierny má jediný ústup na pole F8. Potom by mohol nasledovať ďalší šach s dámou z pola H6. A čo ďalej? Dajme tomu kráľ na G8. No, nejako sa treba dostať k tomu kráľovi cez pole D6. To nepôjde, pretože by nasledovala asi výmena dám. Prišiel by som o pešiaka. Mohol by som dať potom šach z pola F3, z pola F4 so strelcom. A to by nemohol by to mať. By mohol byť ústup na pole E7. Ale vyzerá to tam byť celkom zaujímavé. Tá dvojica strelcov je ozaj silná. Tak treba sa rozhodnúť, ktorý šach dať.
najskôr ten šach. Dáma na d6. Čierny mi môže tú dámu vziať. Dám mu šach s pešiakom. On mi, dajme tomu, toho pešiaka zoberie. Dám šach so strelcom. Ustupí na e7. A koniec. Nevyzerá ten ťah dáma na d6 nádejne. Zostáva iba dáma na e3. Jediná možná odpoveď, normálna odpoveď, je ústup kráľom na f8. Dáma na h6, kráľ na g8. A čo ďalej? Nič tu potom nevidím. Keď bude mať tú dámu na h6, nič, nejako aktivovať toho strelca nemám ako. No, už by som mal končiť, ale pokúsim sa dokončiť tento problém. Tak ideme na to ešte raz. Dáma na e3. Kráľ na f8. No a teraz nemám iný ťah ako dáma na h6, kráľ na g8. A končím. Nič tu ďalej nevidíme. Dáma na d6, dáma na d6, pešiak na d6, kráľ na d6, strelec na f4, ústup kráľom na e7. A opäť som nič nezískal. Ešte mi napadla obeť. Dáma na f6. A potom dám šach so strelcom a získam dámu, takže celkové to skončí ziskom figúry. To zvláštne postavenie kráľa som si všimol hneď, ale namiesto toho, aby som zmyšľal, ako to využiť. Takže dáma na f6. A teraz ten kľúčový ťah, strelec na g5. A skončil som so ziskom ľahkej figury a týmto aj končím túto lekciu. Majte sa.